Počka. Blížia sa voľby a to je čas, kedy sa chodí do regiónov. Tak sme na námestí Svätej Trojice, Kino Akadémik. V Banskej Štiavnici. Áno, áno. Banskej Štiavnici. Banskej Štiavnici. Lebo málo tragédií postihlo Štiavnicu. My sme zase v Košiciach. Krásne mesto. Len už 13 rokov sa mala viesť diaľnica a... Čo sa stalo? Nič. Kým do Košic prídete vlakom, vzniknú tri nové strany a padnú 2-3-6-3. A z Bratislavy týmto smerom leteli iba 4 migy pre Ukrajinu. V Košiciach sme takto boli aj pred rokom. To mal ešte Blaha Facebook a Slovensko malo protikorupčnú vládu. Ako to dopadlo, už vieme. Saska nás chcela zbaviť Igora a tak dala dole vládu. A teraz pre záchranu preferencií dali dole aj ponožky. Tato, ty si sezul. Ale len trošku. Keď zhodili Radičovej vládu kvôli Eurovalu, Euroval nakoniec aj tak prešiel. Pri Hegerovej vláde boli rovnako efektívni. Atomovky padajú ďalej. Dáme po 500 eur, oni prídu rozhodnúť a zachránia Slovensko pred mafiou. Pred mafiou nás mala zachrániť tvoja vláda. Len to by si musel byť protikorupčným sľubom aspoň taký verný, ako tomu károvanému saku. Nuž, niekto chodí odetý v Tom Ford, niekto v Tom Furt. Ale nevadí. Poďme teraz na veselšie aktuálne témy. Martin Čepček. Pôvodne z Oľano, dnes vonano. Podľa profilovky sa nehanbí za Ježiša. Ale Ježiš sa celkom určite hanbí za ňo. Ja som síce ateista, ale pri tomto začínam veľmi váhať. Čepček chce, aby sme na porno mali notársky overenú žiadosť. Ja som taký ten praktický typ. Úplne. Takže u notára to môže už čoskoro vyzerať takto. Čepček hovorí, že porno poškodzuje mozog. A má pravdu. Ale stále menej ako náboženský fanatizmus či strach zo sexuality. Vy, pán Čepček, ste niekedy sledovali pornografiu? Viete čo, každý z nás vyrastal, to znamená, spolužiaci občas niečo sa snažili ukázať, hej, ale... Takže... Takže videli ste nejaký pornografický obsah zjavne, ale vytvrdíte, že vlastne sám ste ho akože nevyhľadávali. Tak nejako. Tak nejako tomu neveríme. A v preklade to znamená asi toto. No, není som síce žiadny Maroš Kramár, ale niečo bolo. V rámci možnosti, vieš. Chrániť deti pred pornom treba. Ale nie tak, že sa buzerujú dospelí a už vôbec nie tak, ako to chce Čepček. Lenže na skutočné riešenia Martin kapacitu nemá. Tak nejako. K poškodeniu mozgov u nás ale naozaj dochádza. Najlepšie to vidno na prieskumoch, kde Smer preskočil už aj Pellegriniho. Peťo dopláca na to, že furt hrá na dve strany. Chce mať voličov, ktorí majú IQ nad 80, ale nechce sa vzdať tých, čo ho majú pod 30. Rozprávam presne tak, ako si to myslím. Hej, len raz si myslím jedno a inokedy druhé. Keby som bol predsedom vlády, teraz ja a nie vy,
tak tie migy ešte stále lietajú. V útorok bolo to, že budete rešpektovať rozhodnutie vlády, a že je to ich zodpovednosť, a v piatok ste už sa vyjadrovali trochu inak. Politológovia tomuto inak hovoria názorové rozkročenie. A Pele sa vie rozkročiť širšie než Van Damme. Peťo, keď sa takto rozkročíš, tak sa nediv, že ti dá Robo ľahko po vajci. Od marca teda vedie Smer. Strana, s ktorou sa nám spája obrovská korupcia. Ja som to naozaj nepočula. To ten botox v ušiach boja. Teraz sa smej. Sranda je, že veľa voličov má pocit, že táto vláda je rovnako skorumpovaná ako tá predtým. Aj keď dnes riešime trochu iné kauzy. Nakupovať nejaký stôl za 14 000 eur, ako to si neviem predstaviť, čo to bol za stôl. Nuž, Takáč asi nebol úroba Bonaparte. Čo to bol vlastne za stôl? Sú to veľké stoly pre 30 ľudí, ktorí sa dodávali s kabelážou, kompletne so všetkým vybavením. Viem, čo si teraz hovoríte. Na čo je Veronike Remišovej stôl pre 30 ľudí? Chce? V centrále za ľudí je aj stôl pre dvoch plytvanie. Či je 14 litrov za dlhé stoly dobrá cena, alebo nie, by najlepšie vedel povedať Putin. Ale je pravda, že toto by sa za Smeru nestalo. Lebo pre kšef za 14 litrov by tam nikto ani prst nepohol. Má pravdu ten chlapec. Keby sme si aj odmysleli korupciu, strana za 12 rokov nepostavila ani diaľnicu, ani koľajnicu, ani nemocnicu. Tak toto si treba uvedomiť. A somári, ich voľte ďalej. Ďalej ich voľte, dávajte im hlasy. Tak. Len pre zaujímavosť, takto to vyzerá na trati v Japonsku. A takto to vyzerá u nás. Rýchlosťou japonských vlakov u nás pribúdajú akurát obvinenia smerákov a ich nominantov. Veľmi dobre viete, kto sme a čo sme, pretože máme za sebou nejaký záznam. Vieme. Ale zas netýka sa to iba ich. Pozrieme sa na to, kto má najnovšie so zákonom väčšie problémy, jak Čepček s pornom, a či sú stíhania naozaj zmanipulované. Kritiku nemá rád nikto a každý si ju vysvetľuje po svojom. Ja nehovorím, že ja som nejaká najkrajšia, ale tým, že nevyzerám najhoršie, tak každý si povie, že tá sprostá, tá blbá. Nie, Romanka, fakt to nie je tým. Myslieť si, že o tebe hovoria, že si blbá, lebo si pekná, je ako tvrdiť, že ťa vyšetrujú, lebo chcú zničiť opozíciu. A v kuse to opakovať. Hlavná úloha, ktorá stála pred vládnou koalíciou po parlamentných voľbách, spočívala v zničení opozície. Program, ktorý predovšetkým smeroval k likvidácii opozície. Zaujímavý mechanizmus, ako bojovať za politickou opozíciou, zničiť opozíciu, likvidácii opozície. Úplne zničia opozíciu. Keby bol na Slovensku trest smrti, oni použijú trest smrti proti politickej opozícii. No ako by to robili? Podľa Roba si táto vláda na polícii objednala stíhanie opozície a teraz im chodia notifikácie typu: vaša politická objednávka bude doručená najneskôr do 30. septembra. Výstrižok rozhovoru medzi policajtmi, ktorý to údajne dokazuje, Fico púšťal častejšie ako rádia mandolínu. Stačí. Mne to úplne stačí. Len teraz sa ukázalo, že je to celé tak trochu inak. Ale mne sa páči, že Fico, doteraz to boli všetko jednominatí, to bolo v pohode, a teraz už si to Za sezóny, to je zaujímavé. Tak ste dali jasný dôkaz, nechápem, na čo ste to vôbec vytiahli. Pán predseda, čiže vy tam nepočujete? Nie, ja tam nepočujem, ja tam počujem. Vy tam nepočujete, že oni hovoria, že ste majster marketingu a že to, akým spôsobom popírate tie vyšetrovania a... To, čo vy ste hovorili dva dní predtým, na vlastne, prepáčte, dokončím jednu vetu a potom môžete pokračovať. Ja sa mám vlastne nechať zatvoriť dobrovoľne, aby bol svätý pokoj. To je neuveriteľné.
Nebudem sa hádať. Kovačič majstra marketingu usvedčí, že policajti len citovali, čo povedal on sám. Ale on to tam nepočuje. To má trmiče učiak, alebo má nasraté potom. Skôr to druhé. Pán Fico má asi problém so sluchom, zjavne. Lebo keď to celé Slovensko počuje, tak mal by to počuť aj on. Mal by, ale nepočuje. Lebo by tým priznal, že zmanipulované nie sú súdne procesy, ale jeho nahrávky. A že už čoskoro môže mať problém. Mám 15 minút na presun do slovenskej väznice. A teraz tie nové kauzy. Prechod z voľného výbehu do klietkového chovu hrozí aj Petrovi Kažimírovi. Hoci z politiky odišiel vysmiatý. A naozaj som jeden z tých šťastných, ktorý má šancu odchádzať bez nejaké dramatické zápletky. No, len teraz to už celkom neplatí. Petra Kažimíra odsúdili za to, že dal úplatok 50 000 eur bývalému šéfovi finančnej správy Františkovi Imrecemu, aby urýchlil daňové kontroly vo vybraných firmách. Svedčí o tom práve Imrece, ktorý sa rozhodol spolupracovať s políciou. Krása! Guvernér Národnej banky neprávoplatne odsúdený za podplácanie. To je dosť blbé, no. To teda, že je to blbé. Ale buďme radi, lebo generálna prokuratúra aj tu vytiahla mimoriadne otravný prostriedok a obvinenie najprv zrušila. Obvinenie inžiniera PK pre uvedený prečin bolo vznesené iba na základe výpovedí jediného spolupracujúceho obvineného. Ale no tak, jednej výpovede? Naozaj? Lebo je tak extrémne pomenovaný nad niekoľkými priamými svedkami. Takže aj chatári v Leviciach poznajú dôkazné bremeno lepšie než Kandera. Alebo eštok z hlasu. Je to iba výpoveď pána Imreceho. Žiadny iný dôkaz nebol pripustený. Je to iba výpoveď pána Imreceho. Nesúhlasím. Je to hlúposť orbitálna a z dielne pána Eštoka som už na ne zvyknutý. Bol som informovaný, že sú tam aj ďalšie dôkazy, napríklad listinné a nie len výpoveď jedného spolupracujúceho obvineného. Že je dôkazov viac než dosť, vie asi aj sám Kažo. Lebo navonok sa síce tvári orbitálne sebavedomo. Som nevinný. Nedopustil som sa žiadneho trestného činu a nepochybujem o tom, že sa obhájim pred sudcom na hlavnom pojednávaní. Ale jeho kamoši hovorili niečo iné. Nevinný a dosraný? To mi nejak nevychádza. Fico má toľko dokakaných kamošov, že už dáva zmysel, prečo boli v Bonaparte toalety ešte aj v garáži. Kažovi teraz niečo závidieť, ale ako sa hovorí, v núdzi poznáš priateľa. Peťa v Smere nemali až tak veľmi radi. Len využíval funkcie, bral funkcie a potom zradil a zutiekol. Ale odkedy má problémy so zákonom? V Smere stojíme za Petrom Kažimírom, lebo je typickou obeťou zneužívania trestného práva na politické účely. A hádajte, kto ďalší stojí za Kažom. Chcem sa opýtať, je to človek, ktorý sa živí hlasom? Bingo! Peter Pellegrini sa tvári, že hlas so Smerom nemá nič spoločné. Prečo sa len od nás takto dištancuje, dištancuje? Ale keď príde na trestné stíhania, jeho smerácké DNA opäť prerazí a je jasné, že celé vymedzenie sa je... To len a len bohapusté klamstvo. Kľud. Kažimíra teraz ešte čaká súd a pokuta 100 000 eur. Toho zabolí asi tak, ako keď ty prešvihneš tankovanie o 20 centov. Ale opäť, vďaka aj za to. Posun nastal aj v kauze dobytkár. Ak ste to už vytesnili, šlo tam o toto. Obžaloba v tejto megakauze s eurodotáciami je mimoriadne rozsiahla. Ide o 95 skutkov. Korupčná schéma opisuje, ako komu úplatky smerovali doslova milióny za to, že PPA pridelila dotácie konkrétnym žiadateľom. V kauze vraj boli prijaté úplatky za 10 miliónov eur. Ak vás zaujíma, na akom stupni sa prali tieto špinavé peniaze, podľa obžaloby sa treba pýtať Kvietika, Kožucha a Bödera. Od samého začiatku to je voči mojej osobe vykonštruované. By som sa chcel spýtať aj ja, že prečo. Hm.
že by to niekto na Nora narafičil? Neviem. Mne to príde jak dosť veľká kravina. Ale okej, platí prezumpcia neviny, ale ak je to celé vymyslené, to musí mať Noro strašné nervy. Viete, čo robí Andrej Danko, keď má nervy? Dá si čokoládu. Aký je sladký. A ten pohľad. Čokoládu si Andrej možno dal aj predtým, ako šiel vypovedať. Podľa svedka sa totiž s úplatkou ušlo aj SNS. Verím, že som súdu vysvetlil, že údaje, ktorými disponujú od hlavného svedku podadu, nie sú pravdivé. Ale tomu sa dosť ťažko verí, keď ešte aj Dankov minister Hoľko mal vraj prezývku Koľko. Vypovedať prišla aj šéfka rezortu pani Matečná. Počas môjho mandátu som nevedela vôbec o tejto kauze som sa dozvedela z médií. Jasné, ako inak. Čiže ani Gabika, ani Andrej nemali šajnu, čo sa im dialo priamo pod nosom. Rovnako nič nevedia a podľa fotky zo súdu majú rovnaký aj nos. V kauze je obžalovaný aj podnikateľ Peter Kuba, ktorý možno pral špinavé peniaze. Ale záleží mu na vzdelaní detí. Konkrétne deti Jara Rezníka. Aký je váš vzťah s pánom Jaroslavom Rezníkom? Ako dobre sa poznáte s ním? Nebudete sa viedli. Napriek tomu sa spýtam, prečo ste dcéram pána Rezníka poslali v rokoch 2015 až 2020 minimálne 200 000 eur na štúdium v zahraničí. Osemkrát sa niečo pýtam do p***e a vy mi neviete povedať kurva ani meké f***. Bývalý šéf RTVS bol zhovorčivejší. Kuba za deti vraj platil, lebo jemu raz neprešla platba za školné. A do p***i nejde mi ten počítač taký malý. Akože poslanec Mizík nevie robiť s počítačom, bývalý riaditeľ televízie nevie posielať platby. To je teda reprezentace. Internet banking Rezníkovi vraj nešiel 5 rokov a peniaze Kubovi vracal postupne, v hotovosti. 5 rokov. Takéto trápne vykrúcačky by ocenili akurát tak v Let's Dance. Ale my ostatní tušíme, že Kuba to nerobil pre deti, ale pre zákazky v RTVS. A aj ten Rezník, on nie je úplne blbý, lebo ako každý správny rusofil, vie, kam má poslať svoje deti študovať. No kam? No na prehnitý západ. No a teraz mám zad nervy ja. Takže ak dovolíte, musím sa trošku ukludniť. Už je dobré. Už je to lepšie. Režia, môžeme ísť ďalej. Čerstvú obžalobu má na krku aj Robert Kaliňák. Nová hviezda Dezolé scény. Len upozorním, že nasledujúce zábery nie sú vhodné. Nie sú vhodné. Bodka. Celá táto nosatá žumpa skončí žaravým kutáčom cez riť. Boli sme obvinení, ani aj vy ste obvinení. Tak jednoducho sme tým najväčším odpadom spoločnosti. Vy vrahovia, vy čurilovské nuly, vy výkali. Odporné, hnusné, nosaté netvory, čo skáčete, ako vám vaši sionfašonskí zabijaci národov pískajú. Dámy a páni, smer sociálna dezolácia. Pán advokát sa... Netleskáte, lebo za to pôjdeme do basy. Pán advokát sa prepadol hlbšie ako ruský rubeľ. Rozhovor s Kolárom? To čo v tom smere berú? Koksík, čokoľvek, pervitín, na to máš púš. No tak sorry, ale vyzerá to tak. V smere by už niekde fakt mali nakresliť čiaru, alebo kresliť tých čiar menej. Ale inak, dosadivím aj tomu Kolárovi.
Keď nemá rád nosatých ľudí, čo ťahajú za nitky, prečo sa baví s Kaliňákom? Kaliňák je predsa obžalovaný v prípade dorovnávania platu Imrecemu s cieľom ovplyvniť daňové kontroly. A na Jozefa ste zapomnel velebnosti. Ten tam byl taky s ním a ten neřád. Ježiš, jasné. Obžalovaný je konečne aj Jozef Brhel. Podnikateľ, ktorý údajne Ferovi každý rok vyplatil 200 000 eur. Takto. Chlapci teraz majú tlačovky v plnom zložení, s telkami, s prezentáciami a každý deň majú zrejme aj porady. Nazbíjame, nenazbíjame. Chytíme, nechytíme. Chytia nás, nechytia nás. Samotný obsah tlačoviek je kompiláciou nahrávok a nadávok na Imreceho. A Ferom mal byť inak ich minister financií, ale odkedy začal svedčiť, je už len... Debil. Taký chudák. Potkan čaptavý. Aj pre dobro smeru dúfame, že všetky tieto veci sa čo najskôr dostanú pred súd a definitívne vyriešia. Lebo Kaliňák evidentne nie je v poriadku a Fico vyzerá jak prasknutý displej. To je z toho chlastu. Každý pozná jojo efekt. Schudneš, potom zase priberieš. Nám tu hrozí tzv. Robo efekt. Ledva sme sa zbavili problémových partií a keď nedáme bacha, bude to späť. On sa môže nečakane vrátiť ako hnačka. Pomôcť sa snažil aj Miki Dzurinda, ktorý sa snažil spojiť prodemokratické hlasy. A čo vlastne robíš? Suchý beň polievam. Ale peň zostal zatiaľ suchý a tak je to opäť na nás. Budeme musieť ísť voliť. Aj keby sme kvôli tomu mali ísť vlakom po slovenskej železnici do Košic. Nevyhováraj sa na dysfunkciu motivácie. Jednoduchší lenivý, jak tchor.